Dnes vám ukážem, ako si zakryť kruhy pod očami, ako si zjednotiť pleť, ako napríklad, keď sa vám niečo takéto urobí, čo s tým máte urobiť. A ideme si trošku rozjasňovať toto okolie očí korektorom. Tak poďme na to. Ja samozrejme vždy pred make-upom mám ošetrenú pleť, vyčistenú, tonikum som si dala, séra som si dala, super séra som si dala, krém a rovnako aj faktor, čiže faktor je veľmi dôležitý na to, aby vám napríklad nevznikali pigmentové flaky. Tento je oveľa napríklad menší, než som ho mala doteraz. A na budúce vám zase poviem, akým spôsobom s ním pracujem, lebo viem, že mnohé ženy trpia pigmentovými flakmi, ale poďme dnes k líčeniu. Takže ja už mám po ošetrení pleti nanesený samozrejme fixátor pod make-up, aby ten make-up tam aj lepšie držal, aj dlhšie vydržal. Teraz si zoberiem korektor na očné okolie, ktorý zakryje všetky vlastne presvítajúce tie žilky, lebo toto očné okolie je úplne najtenšia pokožka na našom celom tele, tak je veľmi dôležité to aj zakryť, aby aj ten make-up dobre vyzeral, aby ste nemali takéto fláky, lebo každá jedna žena má proste toto očné okolie iné než zbytok pleti, tak poďme to trošku skamuflovať, aby to aj krajšie vyzeralo, aj keď si na to budeme nanášať očné tiene. Takže použijem pod korektor, ale je to vyslovene určený len na to očné okolie. Ja si ho samozrejme dávam, on zjednocuje, on je tak univerzálne vymyslený, tá farba, taká rúžovo-marhulková, aby krásne zakrýval aj také niekedy, niektoré ženy majú až také modré flaky, čiže on, uvidíte same, ako pekne zjednotí to okolie očí, nezachádza do vrások, ja si dávam úplne takéto, vidíte, úplne jemnučké bodky, nedávam tam toho príliš veľa, stačí vám úplne takto maličko, čo určite zoberiem štetec na podkladovú bázu, čiže na make-up a už sami uvidíte ten rozdiel, keď to takto jemnučko zakriem, to očné okolie. Vidíte v porovnaní s týmto. Ja som minule tam síce dala trošku zbytok make-upu, ale prevažne keď sa líčim, robím toto. Čiže nanesiem najskorej. Vidíte, úplne inak to vyzerá to očné okolie. A keď sa vám aj niečo takéto napríklad urobí, ako mne, zoberiete opäť, môžete si dať na hranu ruky, aby ste si tam zbytočne nezanášali napríklad do tej tyčinky a do toho korektoru, aby ste tam zbytočne si nezanášali nejaké baktérie. Takže takto si to zakamuflujem, trošku zakriem, alebo keď mám aj nejaké nezrovnalosti, prekryje to krásne každý jeden fliaček na pokožke. Vidíte to? Že ten odtieň je tak univerzálny, hodí sa každej jednej dáme, čiže nemusíte špekulovať a vymýšľať. A keď neviete, čím to zakryť. No poďme na nanesenie make-upu rýchle. Toho som vám ukazovala už minule, čiže zopakujeme si túto na hranu ruky, aby sa to trošku tak steplalo. Zoberiem teraz štetec, jemnučko nanesiem, nie celé, ale do toho budem len vklepkávať. Vidíte, že som to tam nenaniesla celé. Čiže takto krásne si prekryjete tým make-upom celú pokožku. Ja používam momentálne rozjasňujúci, v zime väčšinou rozjasňujúci, v lete tým, že som masnejšia, tak zmatňujúcu verziu o make-upoch na budúce. Takto krásne si zapracujete. Je dôležité radšej si dať viac vrstiev ako jednu vrstvu, ktorú nebudete vedieť úplne nejako rozotrieť, bude taká flakatá, čiže nebojte sa s tým pohrať a naozaj sa veľmi rýchlo naučíte aj so štetcom pracovať a krásne tá pokožka bude vyzerať. Zakrie vám skutočne všetky nezrovnalosti, lepšia práca, za mňa najlepšia práca s týmto štetcom. Takže opäť, ako sme si minule ukazovali, dáme do uší, do vlasovej časti a je veľmi, vidíte, dôležité, ako ten make-up takže splýva s krkom, s dekoltom. Toto všetko sa dá trošinku vykorigovať a ja vám na budúce zase ukážem korigáciu, respektíve kontúry, ako sa robia, také úplne jednoduché. Ale dnes si poďme rozjasniť túto časť,
korektorom. Ja používam Deep Ivory momentálne korektor. On musí byť svetlejší než váš typ pokožky, váš odtieň. Čiže jemnúčko, len túto si nanesiem, vidíte, len takéto bodky dám. Túto časť, lebo potrebujeme vytiahnuť opticky ako keby. Nezabúdajte na to, že korektor tak skoriguje, vyťahne na povrch práve tento bledý, to, čo tam vlastne chceme mať vyťahnuté na povrchu. Keď máte aj priehlbiny vo vrázkach, respektíve vrásky, keď máte, tak ja si korektor napríklad nanášam aj sem, lebo on opticky ako keby vyťahne na povrch. Proste opticky to ako keby zakreslí túto časť, hej, že budú jemne výrazné tie vrásky. Opäť, môžete zobrať samozrejme, buď si to s prstom takto zavklepkáte, ja to niekedy takto zvyknem robiť, vidíte, že inak to vyzerá. Alebo si môžete pomôcť, pozrite sa, jak už vám urobilo tento efekt dohora. Čiže aj túto si ho zvyknem nanášať. Nedávam ho príliš pod to očné okolie, aby mi zbytočne nezachádzalo nejak do vrások, respektíve nedávam tam hrubú vrstvu, úplne jemnúčku. Väčšinou dávam aj sem, lebo aj tuto máme, tým, že pokožka je taká tenká, tak v podstate tuto presvitá dosť. Vidíte, jak je to už skorigované aj s touto druhou stranou. Môžete zase trošku len týmto štecom prebehnúť. Aj pod obočie si zvyknem dávať, čiže aby tá pokožka vyzerala, vidíte, inak. Ona je už tak ako keby opticky vytiahnutejšia hore. Toto robí vždy korektor, čiže nebojte sa ho. Je fantastický v tom, že naozaj nezachádza do vrások, keď si dáte úplne jemnú vrstvu, fakt, že jemnúčku. Ale, čo je veľmi dôležité povedať, tie dámy samozrejme, ktoré majú respektíve dehydrovanú totálne pokožku, aj okolie očí, ktoré nemajú správne ošetrené očné okolie, že tu majú vrásky, tak tam vidno absolútne všetko, čo si nanášate pod oči. Čiže v prvom rade najskorej je veľmi dôležité zhydratovať očné okolie, dobre sa o to očné okolie postarať. Vrásky sa zjemnia. Ja dokonca mne padalo trošku toto viečko predtým, než som začala používať tieto naše produkty a ja som si ho s očným krémom krásne hore vytiahla. Vidíte, absolútne ja som ho kedysi už mala až takto. Takže všetko je možné, všetko je, dievčatá, milé dámy, riešiteľné, len keď človek chce, tak všetko sa dá a v každom veku. No a takto nejako som si len s korektorom urobila a vykorigovala trošku. Vidíte, túto časť som si rozjasnila, je to fakt, že vidno aj na tej kamere. Ešte môžete samozrejme sem na čelo si dať trošku ťuk na bradu, ťuk tuto na nos, na čelo. Čiže ono to veľmi pekne takto vyzerá, keď si rozjasníte túto stredovú časť. Je to také, ako keby tá pokožka rozžiarená. Aj to čelo samozrejme, takto si to len zaťupkáme s týmto štecom. A môže nastať ďalší krok, ktorý vám ukážem na budúce. Ahojte!